Ideme na pláž a cestou sme zistili, že na strome sú opičky. Tak sme zastavili, aby sme ich natočili. Ježiš, že tu je miminko. Nazdárek, rodinka. Bazíliš. Ja s ňou komunikujem. Baví sa s Romčou. To je nádherné zvieratko. Romčo na ňu kýve hlavou. A Bazílišek na ňu tiež kýve hlavou. Teraz kýve hlavou na niekoho iného. Koho tam ešte zbadalo. A už vrchol. Takže vraj je to samec. Sa brodíme k rieke. A cez takú džunglu divokú musíme nájsť nejaký vstup. Sú tu stromy s takýmito ostniskami. Tady je to, Romčo. Rána tá plocha je presne tam za tým šovím. A kurňa. Narazili sme na vodu. Tam sa nedostaneme k tej trávnatej ploche. To je tam, no. Kurňa. Romčo. To je to strašne husté. Lebo toto mi nikto neuverí, čím ja som sa brodila týmto porastom. Pozor, mami, pýchlavý strom. Máme najprv Romča tu preskúmať. Cez toto sme sa brodili. Taký neblahý pocit, že to je zatopené. Aha. Ježišmaria. No, Romčo, ja úplne nechcem tam. To asi nepůjde. Obávam sa, že to strašne. Sme mali ísť hen tam. No, a teraz si to vyšlapneme stejnou cestou zpátky. Neviem, či to je bazilišek znovu, alebo je to laguánik, ale vyzerá moc dobré. Fú. Tieto korene sú hrozne zaujímavé. Toto, kade sa tu meceme v tých šlapičkách, není úplne značka Ideál. Je, Minečko, toto je zaujímavé, tieto
korene tu. Tyho. Tak. Tu je ohyb tej rieky. Tam sa vlieva do mora. A my ideme ešte kúsok ďalej. Tie korene sú že mega zaujímavé. Áno, ty riek. Fúha. Toto asi není tá správna cesta. No neviem, jak cez toto prejdeme. Tu je nejaká voda. Neviem, tu je. Šiel si cez tie korene? Fú, mami, vieš čo? Poď sem. Sem sa postav, chyť ma a ja chytím teba potom. Čakaj. Ja to všetko točím. Tak. Taký stromisko. Má na sebe ešte aj monstery, ako parazity. A tie jeho korene sú teda monštrózne. No, to je prekrásne. Je to ako prekrásne. Nádherné. Tak. Sme už u vodičky.